Co tam robicie? Ja... nie wiecie, odkiaľ ma váš otecko také nádherné okna na svojej pracovni. Veľmi ma zaujali. Chystám malú rekonštrukciu na svojom dome, tak hľadám nejaké typy. Rozumiem, no môj otec to ma tuším cez nejakého známeho. Mám sa ho spýtať? Nie, netreba. Tam dole je to napísané. Ďakujem a prepáčte. Prepáčte, ďakujem, dovidenia. Nemáte za čo.